Dobrý deň, vitajte pri sledovaní pretekov Red Bull Air Race pri jeho špeciálnom vydaní. 10. augusta totiž majstri okrídlených tátošov zavítali aj k nám na Slovensko. V Bratislave sa premiérovo uskutočnil duel dvoch pilotov, maďarskej legendy Petra Bešéneja a Rakúšana Hannesa Archa. Ahoj. Ahoj. Obaja piloti pricestovali do Bratislavy deň vopred. Už aby nemali lietania málo, otestovali si hneď modely na diaľkové ovládanie. Hello, Bratislava. Potom sa už presunuli do Kráľovej pri Senci, kde mali rozložený svoj tímový stan a odtiaľ aj štartovali. Thanks for the info. But it's okay. But it looks from that side. Bratislava je milé mesto, je veľmi podobné tomu môjmu Budapešti. Tečie tadeto rovnaká rieka Dunaj a aj preto sa tu dobre cítim. Okamžite ma odtiaľto upútal, doslova očaril pohľad dole na trať. Krásne je vidieť staré mesto, je to tu perfektné. Veľmi sa na tento špeciálny súboj teším. The difference between this exhibition and a normal race. Rozdiel medzi klasickými pretekmi Red Bull Air Race a duelom v Bratislave je predovšetkým kratšia trať. Tu máme vytvorenú špeciálnu trať prispôsobenú podmienkam tejto lokality. Trať mala 3100 metrov a piloti ju absolvovali s priemernou rýchlosťou 275 km za hodinu. Pod Bratislavským hradom sme videli úžasné nebeské divadlo, ktoré na Dunajské nábrežie pritiahlo 150 000 divákov. Nuž a tí nevychádzali z úžasu. Špeciálne na bratislavskom dueli je najmä to, že nejde len o show či exhibíciu, ale o skutočné preteky. Postavia sa proti sebe špičkoví piloti. Pre mňa to bude veľmi zvláštny súboj, lebo budem lietať proti pilotovi, ktorý mi bol dlhý čas veľkým vzorom. Veľa ma naučil, takže to bude doslova a do písmena boj študenta s jeho učiteľom. Veľmi sa na to teším, bude to mať naozaj ostrý náboj. Uvidíme za akým koncom. Keď dobre zalietam, tak so šťastným pre mňa. Samozrejme, že chcem vyhrať ja.
Jediným handicapom bola krátka trať pozostávajúca z 2 bránok, ale aj napriek tomu to bola fantázia medzi nebom a zemou. Elegantným spestrením celej akcie bolo aj vystúpenie kvarteta Flying Bulls, ako aj osobného pilota Michaela Schumachera na helikoptére. Aj keď išlo o exibičný súboj pre divákov aj oboch pilotov, bol zaujímavý aj čas. Ten mal v oboch kolách lepší Hannes Arch a stal sa tak aj víťazom bratislavského duelu.
Hannes je veľmi rýchly, má totiž silnejšie lietadlo. Je navyše priamočiarejší a najmä agresívnejší, to je jeho hlavná výhoda. Which is good on one side as long as he's not making any mistakes. Peter je stará škola, má veľa skúseností, neriskuje toľko, viac mu vyhovuje náročnejšia trať. Potreboval by väčšiu rýchlosť. I think for the moment he needs a little bit power for the engine from the engine. Bratislava sa tak významným spôsobom prihlásila do organizovania aj svetovej série Red Bull Air Race. Nie je preto vylúčené, že v najbližších rokoch uvidíme celú elitu akrobatického lietania aj u nás na Slovensku.